hlubinu, máme tu Bošácu a máme tu aj Moravské lesové. Čiže všetky 4 základné školy z Moravského Lieskeho, tam som chodil do školy, z Obzinecku máme spolužiakov, bývalých vašich, Bošáci takisto, tam mladý pán Kozáček vás fotí, takže z každej tej školy sem chodia nejakí tí žiaci, takže vás budú aj z tých škôl, pokiaľ sa dá, sprevádzať. Čiže sú to odbory elektrotechnické, sú to odbory informatické, sú to odbory aj trošku strojárske a grafické, pretože všetko s tým veľmi úzko súvisí. O tú techniku, lebo informačné technológie sú stále na elektriku, tak majú samozrejme aj notnú dávku elektroniky a samozrejme aj tých robotov, tej automatizácie. Z tých 10 rokov sme boli asi 6-krát najlepšia stredná odborná škola v kraji a 4-krát druhá. Tam musím teda povedať, že na druhom mieste okrem jedného boli sme teda my na prvom, na druhom, alebo Nové Mesto, Priemyslovka na prvom alebo na druhom, raz to Priemyslovke Novomestskej ukradli do Dubnice nad Váhom, takže si prehadzujeme tento kvalitný horúci zemiak vlastne medzi sebou. No, čo sa týka učiteľov, ja si myslím, že učitelia sú tu uznanliví, ale prísni, pretože ako sa hovorí, za tie peniažky daňových poplatníkov potrebujeme vás niečo naučiť, a to k vášmu dobru. Keď poviem len toľko, že napríklad elektrotechnické predmety u nás vyučujú 4 revízni technici a 1 projektant, ja mám taký dojem, že keď sa stretne akákoľvek komunita ľudí v nejakej krčme alebo v nejakej sále nejakého stretnutia odborného, tak aby sa stretli 4 revízni technici a 1 projektant, to je takmer, pravdepodobnosť je takmer nulová, aby sa takíto 5 ľudia dali vôbec niekedy dohromady. Takže tu sa dali dohromady a vyučujú elektroniku. Máš čas? Nemám. Sme v jedálni, ako vidíte je celkom po rekonštrukcii rozsiahlej. Ako vidíte aj stropy, všetko nové, aj stoly nové, varianty celkom dobre, si myslím, na pomery. Ešte raz vás tu vítam v učebne 904. Táto učebňa je práve daná na to, že tu nás sa strihajú videá, upravujú fotky vo Adobe Photoshop, DaVinci Resolve, Premiéra Pro, Adobe Illustrator. Ale to však Adobe. Ktoré sa tu tiež dajú vyrobiť aj vyleptaním, aj na freske. Na počítačoch sa to všetko napravuje v programu Eagle. Panel, tak všetko sú to práce našich žiakov. Takže sme nikde nekupovali, zmenili sme otáčania na tom touch paneli. Proste môžem meniť otáčky, veľkosť otáčok, áno. Takže môžem si... No, poď. Hej, no dobre, máme prvá data. Takže má 17 žurovať, skúšajú, proste niečo robiť vygli. Ale karty sú lepšie. Aj karty, ale